Stredoškoláci z celého Slovenska sa v mestskej športovej hale predstavili na olympiáde Gaudeamus Igitur. Na nej sa zúčastnili aj študenti z Trnavského kraja, ktorí súťažili vo viacerých kolektívnych športoch. Pre všetkých tenisových nadšencov máme výbornú správu. Od 1. mája 2019 môžete využiť tenisové kurty v športovom areáli na ulici Jána Slotu 45. Pre verejnosť ich sprístupnila správa kultúrnych a športových zariadení mesta Trnava. Hodinový poplatok za jeden kurt sú 3 eurá, a to medzi 9. a 14. hodinou. Po 14. hodine a rovnako cez víkendy zaplatíte 5 eur na hodinu.